Tu pridáme 300 mg. Je tu robota! Dvaja muži pobili sa v práci. Tento preletel cez sklenené dvere, má rezné poranenia a sklo zapichnuté v dutine brušnej. Stratil veľa krvi. Hypotenzný, dostal bolus, tekutina, hemostyptika. Máme druhého, ktorý má rozbitú hlavu, nos a čelosť. Má vonkajšie zranenie na hrudníku, ale je pri vedomí a stabilizovaný. No toto bola poriadna bitka. Čo bolo predmetom vášho sporu, pani? Môžem si tipnúť? Cherche la femme. Za všetkým hľadaj ženu. Alebo peniaze. Nerozoberáme, liečime. Pani doktorka. Áno? Ublížil som mu moc. Na prvý pohľad sa zdá, že áno. Bude to chcieť veľa krvi a šitia. Takže spravíme CT-čko. Áno. Tohto pána na malú operačku, kompletné odbery a objednajte 5 jedok tie krvi. Dobre. Potrebujem operačku. Idem s tebou. Nejdeš. Aké nie? Prečo nie? Len si ho pekne zober a zvykajte si na seba. Nerada by som. Ale ja by som bol veľmi nerad, keby tu na oddeleniach vznikali zbytočné antipatie. No tak nás nedávajte spolu. Ale ja vás dám spolu. Pochodom vchod. Co se škádlíva, to sa rádo býva. Postrážiš mi ju? Prečo ja? Mám urgent. A ja mám urgent. Teraz mi volali z operačky, že tam potrebujú posily, tak kam ju mám dať? Keď ju pustím, tak sa to zhodí ozaj. Miro, ja neviem. Prosím ťa, Filip, ty si jediný, ktorého ako tak berie. Vieš čo, nerad to hovorím, ale mal by si zavolať jej matke. Nerad to hovorím aj ja, ale asi hej. No, operačka, čo je? No čo, slečna? Máš rada kakao? Poď. Už tam ide. Ďakujem.